Pre domácich sa začal zápas zle. Už v druhej minúte sa hostia z Nitry dostali po trestnom strieľaní do vedenia. Šancu zvýšiť náskok dali Prievidžania hosťom v 13. minúte. Presilovku využil Bafrinec a o pár minút pridal Daniška tretí nitriansky gól. Nasledujúce dve prievidské presilové hry zostali nevyužité a tak sa prvá tretina skončila nepríjemne 0-3. Zápas mal aj technickú prestávku pre rozbité sklo. Prievidžania problém vyriešili rýchlo, ak by sa im to nepodarilo do 40 minút, prehrali by kontumačne. Druhú tretinu začala Prievidza lepšie. Po necelej minúte hry znížil Uhliar na 1-3. V polovici druhej tretiny znížil Kerata na 2-3, ale hostia dokázali odpovedať Tarnovcim v poslednej sekunde tretiny a do kabín sa išlo za stavu 2-4. V poslednej tretine sa čakalo na gól len 3,5 minúty. Tešili sa žiaľ hostia. Bališ zvýšil na 2-5. Keď prievidský Pavlíček v 46. minúte a hlavne Hannes v 52. minúte upravili na 4-5, nádej na zmenu vývoja zápasu bola veľká, ale opäť gólom v posledných sekundách odskočili hostia na 2 góly na konečný stav 4-6.